Ahojte všetci, ja vás vítam pri dnešnom videu, ja som Viktória a dneska si natočíme, čo sa nachádza v mojej taške na cestovanie. Ja túto tašku používam hlavne na cestovanie, pretože keď cestujem niekde ďalej, tak potrebujem aj vodu, a jedlo a základné veci, takže poďte sa so mnou pozrieť, čo mám v taške. Ja môžem mať veci tu, aj tu, potom tu v takom a potom tu. Takže štyroch, ale štvrtá je taká malá časť. No takže ako prvé, v tomto malom priestore mám sluchatka. Ja rada počúvam hudbu, keď tak necestujem. Potom v tejto časti mám knihu. Rada si viem prečítať aj knihu, keď viete, ideš na dlhšiu cestu a potrebuješ niečo si prečítať. Potom tu mám voňavku. No, potom v tejto časti, čo sa dá zazipsovať, mám slnečné okuliare, nabíjačku na telefón, pretože keď cestuješ vlakom, tak si tam môžeš dať nabiť telefón. Napríklad mne sa stalo, že som cestovala a som mala vybitý telefón, tak som si mohla dať nabiť. No, potom tu mám žuvačky, mám tam ešte jednu. To na cestu nesmie chýbať. Potom tu mám taštičku. No, v tej taštičke mám nejaké tie... Mám to tam málo, ale pomadu, nejakú červenú, potom lip oil, nový, Juicy Bomb, Choco Bomb a ceruska, kontúrka. Proste ceruska na pery. No. No a potom v tejto tretej časti mám okuliare, pretože keď čítam, ja potrebujem na čítanie a na také, že pozeranie telku a proste potrebujem okuliare. Takže okuliare vždy musia byť. No a potom základná vec, peňaženka, všetky doklady, peniaze a všetko musí byť proste pri sebe, karty a také. To tam proste musím mať. No a na začiatku som zabudla povedať, aká je kabelka. Ja mám tuto som nedávno dostala. Je to kabelka Michael Kors alebo Michael Kors. Čítajte, proste neviem, ako sa to číta, ale tak čítajte si to ako chcete. Mám proste to taký prívesok k tomu, možno logo, srdiečko a takú kvetinku. Takže áno, tá taška je trošku väčšia, pretože hlavne takú veľkú potrebujem, keď niekam ďalej cestujem, to už som hovorila. Ešte k tomu samozrejme, to nie je ako, že všetko, ja si tam ešte väčšinou prihodím telefón a potom si tam väčšinou ešte viem prihodiť jedlo, takže... No a to bolo všetko, čo sa nachádzalo v mojej kabelke. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A prepáčte, že bolo také kratšie, ale tak ukázala som vám, čo sa nachádza v mojej kabelke. Zbytočne to nebudem rozkecávať. Takže ďalšie video bude. To vám potom oznámim na mojom Instagrame. Takže... dúfam, že potom vám dole v komentároch dám môj Instagram, kebyže tam môžete sledovať. No a ďalšie video si potom povieme, kedy bude. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a nezabudnite hodiť odber, like, zvonček, všetky tie vetičky. A my sa vidíme v ďalšom videu. Ahojte!